Ja striedam beletriu s odbornou literatúrou, takže niekedy mám aj 2-3 knihy rozčítané. Strašne nerad vysávam, tak aby som si to spríjemnil, tak po každej povysávanej izbe si prečítam jednu kapitolu z nejakej obľúbenej knihy. To si dávam také odmeny. To je môj spôsob motivácie, ako mám robiť to, čo by som povedal, že nikdy v živote robiť nebudem. Napríklad to som hovoril svojej manželke, že nikdy nebudem vysávať. No a už vysávam niekoľko rokov. No, napríklad neznesiteľným bývam, keď si ráno nemôžem dať kávu, tak sa ospravedlňujem a sa napijem. Prepáčte. A potom som neznesiteľný, keď som nevyspatý. A moja manželka hovorí aj keď som nenajedený. Rád čítam knihy, rád sa prechádzam po prírode, rád sadím stromčeky. Ja žijem na okraji obce, kde vlastne tá krajina prechádza do takej podlesnej a lesnej charakteristiky. No a práve to sú miesta, kde strašne rád sadím stromčeky. Takže od vymyslu sveta ihličnany, jedličky, borovice, smreky, douglasky, buky, duby dokonca. U nás na Kysuciach sa mi podarilo zasadiť a idú. Takže strom to je úžasný pamätník, ktorý začína od malej sadeničky a vyrastie do obrovského, nádherného solitéra. Takže aj v tejto činnosti je skrytý kus tajomstva života. No a rád sa bicyklujem, rád posedím s priateľmi, porozprávame sa o všetkých tých nádherných témach, ktoré ľudský život prináša. Takže mám veľmi veľa spôsobov, ako tráviť voľný čas. Rád píšem, aj keď na to som viac času momentálne nemal posledné roky. Nočný vták. Rád si pospím, ale čím som starší, tým menej spávam. Takže a navyše vodievam dcerku do školy ráno, takže som si musel prispôsobiť život alebo vstávanie jej režimu. A celkom som si na to zvykol. Kedysi som spával oveľa dlhšie. Ja sa potrebujem naozaj vyspať a nehanbím sa za to, je to pravda. Keď sa normálne vyspím, tak som oveľa pokojnejší celý deň, oveľa pokojnejšie riešim všetky problémy, oveľa viac som nastavený počúvať druhých ľudí. Takže keď to funguje, no tak to aplikujem. Takže dlho do noci čítam knihy, pozerám nejaké zaujímavé dokumenty, no a potom sa rád vyspím, no. Aspoň tých 7-8 hodín potrebujem spať. Ženy sú úžasné stvorenia pre nás mužov a myslím si, že každý normálny muž musí obdivovať tú nápaditosť stvoriteľa, že dokáže vymyslieť jednu tvár krajšiu od druhej, jednu postavu krajšiu od druhej, jednu iskru krajšiu od druhej. Čiže ženy sú pre mužov naozaj inšpiratívne stvorenia a keď ešte nastane aj nejaká, nielen tá harmónia príťažlivosti fyzickej, ale keď nastane aj harmónia príťažlivosti ľudskej, tak môže vzniknúť krásna rodina, ktorá dáva aj tým ďalším generáciám taký pozitívny obraz o živote. Orlom. Ja totižto, o mne je známe, že nelietam. Ja do lietadla, teraz letel som zo párkrát, ale už posledné roky sa vyhýbam lietadlám ako môžem. A strašne trpím, aj keď niekto z mojej rodiny letí lietadlom, pretože im jednoducho nedôverujem. A je to na samostatnú tému a nikto ma nepresvedčí a skúšali to už. Ale zase ten zážitok z lietania, ktorý som teda mal, ešte keď som lietal, je čosi tak fascinujúce a tak úžasné, že ten pohľad na svet z tej vtáčej perspektívy je čosi úžasné. Takže napríklad taký orol, to musí byť poznašajúci pohľad.